Dobrý deň, vážení priatelia, milí susedia. Je tu môj program Otvorená reč Ruda Vitkoviča, pretože už ma dlho nikto tak nedvihol zo stoličky, ako ma dvihla tá fašistická demokracia, ktorá sa tu začala šíriť cez tie liberálne, progresívne, neomarxistické hnutia. Myslím ako tým zo západnej Európy a v Amerike. Jedine ich názor, ten ich fašistický názor je ten správny názor. A to, čo predviedli televízie súkromné v Spojených štátoch amerických, že odstrihli a zablokovali vystúpenie a prejav platného prezidenta Spojených štátov Donalda Trumpa, je vrchol drzosti a útok na slobodu slova. Jasne je vidieť. A všetci to ukazujú, ktorí trošku tomu rozumejú a nie sú... Bože, nesmiem to povedať, lebo pani režisérka hneď ma vypípa a hneď budeme musieť vystrihovať. Takže toho Bidena, toho miláčika maličkých dieťatiek, dievčatiek a chlapčekov, toho čistého, spravedlivého, pretože už len čakajú, kedy odíde do pekla, nemôžem povedať na druhý svet, ale do pekla, aby sa chytla moci tá viceprezidentka, tá nebezpečná žena, jak pre Spojené štáty, tak pre celý svet. Takže čušia všetci novinári, čušia všetky médiá, ako v Československu, Česko a Slovensku, tak čušia v Poľsku a nikto sa nebráni, že médiá začali cenzurovať svojho vlastného demokraticky zvoleného prezidenta. Lebo s tým Bidenom ešte nič nie je jasné. Nič. Podvod na podvod. Pretože tí demokrati a tá druhá strana nevedia nič, len podvádzať a ničiť. Takže vážení priatelia, tí, ktorí máte ešte trošku cti v sebe a trošku tej demokracie a trošku tej slobody slova, ktorú sme si v roku 89 vydobili. Pretože dneska vidíme, jak sa na Slovensku za slobodu slova, za prejav zatvára. Ráno sa robia s ťažkodencami domové prehliadky. Odsudzujú sa ľudia za myšlienku. Chvála Bohu, ešte to v Čechách není, ale mám obavu, že aj do Českej republiky to príde. Pretože Česká republika, ako vieme, je veľmi ľavicovo liberálna. A čo ma najviac vytočila vláda Andreja Babiša po viedenskom útoku, údajne na synagógu, vláda Babiša nariadila chrániť všetky objekty židovské v Českej republike. Počúvajte, pán Babiš a celá vaša vláda, za predanci. Áno, za predanci nemeckej štvrtej ríši a Angely Merkel. To, keď sa vraždilo vo Francúzsku, v kresťanských katolických kostoloch, keď bol zavraždený kňaz, keď sa odsekla hlava veriacej, ktorá sa bola len modliť, to my už nemôžeme byť ani v svojom chráme na modlitbách? To Babiš chráni len jednu cirkev, na ktorú sa v podstate neútočí? Pretože sa pozrite, v Nemecku, vo Francúzsku, na koho sa útočí? Na kresťanov. Pozrite sa, čo sa teraz robia, tie mladé ščandy, tie mladé fašistky, tie mladé Hitlerjugend, útok na kresťanstvo. To nikto nevidí? Babiš, to nevidíte? Média, televízia,
fašistická, jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, to jedno v ktorom štáte. To vy nevidíte, čo sa deje? Mladé šťandy zautočia v Poľsku do kostola? Atakujú kňaza počas svätej omše? Atakujú veriacich v kostole? A nič? A ticho? A Kačinského vláda, alebo Moravieckého vláda, keď tam protiprávne manifestujú šikle mladé nacistky, Hitlerjugend, policia stojí a nekoná. Ale včera, keď urobili meeting národovci, tak okamžite zakročila policia. Sa mi páčilo, ten národovec takto prstom ukázal a povedal, chodte preč, policajti. Chodte preč, chodte domov, kým je čas. Pretože keď porušovali šikle právo a právo zhromažďovania, alebo zákaz zhromažďovania, to mne je jedno, tak ste nezakročili. Tak chodte preč, kým je čas. A čuduj sa, svete, tá polícia sa stiahla. A nerozumiem tomu, čo sa teraz robí v Poľsku, pretože tie mladé šikle útočia, atakujú kresťania, bránia kostoly, maľujú tam tie symboly neomarxistické a tie nacistické, Hitlerjugend, ten jeden šíp, po kostoloch, po objektoch a nikto nič. A Igor I. Trnavský spravodlivý, keď ľudia sa postavili proti jeho protiústavným a protizákonným opatreniam, tak vodné dielo, slzný plyn. V Čechách, keď ľudia sa stretli na demonstrácii, pokojná, krásna demonstrácia. A kto tam prišiel? Platení provokatéri. Hovoria vraj, že fanúškovia športovci. Nie, žiadni fanúškovia športovci. Zamienka. Antifa to bola. Pretože si pozrite, koľko dostalo výcvikové stredisko vo Varšave peniaze, napojený cez Časkovského primátora, cez Piráta Hryba, cez Vala v Bratislave. To je tá výcviková škola. V Poľsku si to aspoň spravodajské služby všimli. Vidia to spravodajci v Čechách? Na Slovensku? Áno. Tam sa učia títo noví, ako demonstrovať, ako zapalovať, ako ničiť, ako provokovať, ako sa stiahnuť. To už Poľská televízia jasne ukázala, televízia Republika a ďalšie súkromné televízie. Spíte všetci. To už je národ rozdelený, rozbitý. Tak dokedy? Čo čakáte vy, politici, predstavitelia, aby tu vznikla občianska vojna v tých štátoch? A to my, kresťania, sa nebudeme brániť, my budeme len pozerať na to? Tak sa spamätajme. Pamätáte pred pár rokmi, ako sa zautočilo na pána kardinála Duku? Kto tam bol predtým, pred palácom kardinála Duku? Kto tam bol? Kto tam protestoval? No, mladé fašistky, liberálky, šťandy. Vrieskali, atakovali. A polícia nič. Jedna cirkev sa môže urážať. Nešahni na muslimka. Hej? Ani vo Francúzsku nemusel by ten učiteľ dopadnúť tak, jak dopadnúť. Keby sa vykašľal na ten Charlie Hebdo. Keby sa na to vykašľal. Pretože tak skončia všetci, ako skončil on. Pretože zo žiadnej cirkvi sa nerobia posmechy. A je to jedno, či to je kresťanská, pravoslavná, židovská alebo islamská. Z náboženstva sa srandy nerobia. A kto si robí srandy a atakuje náboženstvo, slobodu slova, špatne dopadne. To vám hovorím dnes. Špatne dopadne. Musel som to povedať, pretože ma ide rozdrapiť. Prezidenta blokujú. Prezidenta cenzurujú. Lebo nemá ten ich ľavicový fašistický názor. Pevne verím, že súdy rozhodnú, že tam došlo k podvodu volebnému, pretože už všetko ukazuje, že tam došlo k podvodu. A keď skutočne tam boli volebné lístky označené vodoznakom a teraz sa preukáže,
že volebné lístky, je tam veľký počet volebných lístkov, ktoré neobsahujú vodoznak, pretože spravodajské služby a Trumpova vláda pripravovala, vedela o tom, pretože mali informácie z chlieva demokratickej strany, áno, od tých fašistov novodobých, že dojde k volebnému podvodu. Preto tlačili, aj koronavírus, korona, obalčičky, aj posielame. Jak je to možné, že obalky, ktoré nedošli do polnoci, sa ešte prijímajú? To ako už vieme, že výsledok volieb je taký a taký, tak ešte rýchle musíme dodať nejaké obalčičky, aby vyhral Biden. Ľudia, veď začínajte premýšľať. Vás prosím o to. Hlavne konzervatívci, pravicovi a kresťania. Lebo špatne dopadneme. To bolo už vo Francúzsku za revolúcie. Vraždila sa cirkev, farári, kňazi, vraždili sa veriaci. Prišiel Hitler. Čo bolo? Prvom boli na prvom kole boli, alebo na prvom poradí boli kňazi, cirkev a tak. Keď prišiel sovietský svet, čo začalo? Atak, cirkev, kňazi, gulagy. Áno. Keď prišiel 48. rok a tzv. Víťazstvo dielnického lidu v Československu, tak čo začalo? Vraždenie, zatváranie kňazov, cirkev. Sa spamätajme pre Boha. Pamätajme na dobrú konšteláciu hviezd, pretože 80. roky nám dali dobrú konšteláciu hviezd a Pán Boh vie, čo robí. Takže prišiel tu Michal Gorbačov, Ronald Reagan a svätý Ján Pavol II, čiže Karol Vojtila, a zlomili ten bolševizmus, ten socializmus. Takže pamätajme na posledné slova, ktoré predniesol v Zakopanom svätý Ján Pavol II. Braňme kríž. Braňme kríž. Ďakujem vám pekne. Lúčim sa s vami, milí susedia. Trošku s úsmevom, bo som tak rozčulený, že zúrim tu na už niekoľko hodín, keď som zistil informácie z Ameriky, keď mi dali priatelia z Poľska, čo sa deje. Ďakujem vám pekne. Buďte v strehu. Dovidenia.